Je skoro ráno v karpatskom lese. Vidíme rysa ostrovida v jeho prirodzenom prostredí. Vlastne nevidíme a ani nepočujeme. Naša najväčšia mačkovitá šelma, prezývaná duch karpatských lesov, je totiž majster v skrývaní. Ako ten kamarát, ktorý vždy zruší plány na poslednú chvíľu. Je samotár a na svojom území nechce nikoho. A keď chce, prespí aj 16 hodín denne. Najradšej má svitanie a súmrak, kedy mu patrí les. Má dokonalé maskovanie, sluch aj zrak a laby, ktoré fungujú ako chlpaté snežnice. Je nielen neviditeľný, ale aj úplne nehlučný. Perfektný ninja slovenských lesov. A jeho sluch, ten by mu závidel aj najväčší zvedavec. Navyše výborne vidí aj zašera, takže sa pri love dokáže priblížiť ku koristi ako nepozvaný hosť na pikniku. Najčastejšie loví srnčiu a jeleniu zver, ale nepohrdne ani menším smekom, zajacom či hlodavcom. Na krátku vzdialenosť sa rozbehne 60-kou, skočí 6 metrov do diaľky a vyskočí 3 metre do výšky. Nemusíte sa však báť. Toto je jediný duch, ktorý sa nikomu nezjavuje. A práve preto si zaslúži našu ochranu. Rys je totiž najohrozenejšia mačkovitá šelma v Európe.